Košice zažili v sobotu večer poriadny balkánsky bašavel, a to doslova. DJské duo Malalata sa postaralo o kvalitnú nálož balkánskych beatov, ktoré v Kultúrparku rozprúdili párty, aká tu ešte nebola. My sme sa dostali vlastne k hudbe cez to, že sme boli spolužiaci na Gimpli, obidvaja sme mali v tej dobe strašne radi hudbu, vlastne úplne všetku hudbu. No a konkrétne k tomu Balkánu sme sa dostali vlastne hlavne cez filmy Emira Kusturicu, ktorý bol pred tými 16, 17, 18 rokmi vlastne takým, že najväčším priekopníkom takého toho balkánskeho filmu u nás, a tá hudba vtedy nás úplne uchvátila. Okrem dua Malalata si mohli účastníci balkánskeho bašavelu zaskákať aj na obľúbené kapely Hrajnoha a BDHS. Atmosféra v sále je naozaj neuveriteľná. Ako sme zistili, milovníci balkánskej hudby si tento koncert užívajú naplno. Veľmi si to užívam, lebo po dlhej dobe som sa niekde dostala von. Výborne, akože trošku manželka zatancovala, takže hlavne ju som vyťahol. Celkovo tá balkánska hudba je taká živá, takže to nás baví hlavne stretnúť sa a zabaviť. Je to sranda, bolo aj techno, aj všetko možné, čiže hudba hlavne dobrá je. Košice máme strašne radi, tak ako aj Prešov, proste na východe je vždy veselo a fakt je tu pravidlo, že ešte sme tu nezažili zlú party, proste ľudia sa vedia úplne odreagovať a proste vytancovať zo seba úplne všetko, dušu, a my niekedy nestíhame. Tak, a my tiež vlastne. Koncertom v Košiciach sa plány Malalaty ešte ani zďaleka nekončia. Milovníci ich tvorby sa môžu tešiť na ich ďalšie pripravované projekty. Plánov máme rozhodne strašne veľa. Určite ich nebudeme prezrádať všetky teraz, ale možno iba naznačím, že určite ešte pred letom vydáme novú pesničku a ľudia sa na nás budú môcť tešiť alebo si užiť naše vystúpenie aj na niektorých väčších festivaloch, trebárs v Čechách alebo na Slovensku, aj s nejakou trebárs špeciálnou show. Nechajte sa prekvapiť. Ak ste náhodou Balkan Bašavel nestihli, budúci ročník si určite nesmiete nechať újsť. Všetkým odporúčame, aby ste prišli na Bašavel. Z Kultúrparku Alica Matisová, Telke.